A tak náhradný brankár musí byť stále pripravený, nikdy neviete, akože, že čo sa tam môže stať, môže sa brankár zraniť aj, ja neviem, v 5. sekunde, ale Honza mal dneska tú smolu, že tam leteli dve strely, dve pustil v podstate, ale ja si myslím, že ho za to nemôžeme viniť a tréner ukázal na mňa, tak som tam šiel. Bol v úvodzovkách rád, že som sa tam dostal do tej brány, akurát ma mrzí, že to tam napadalo, že som dostal 4 góly. Možno keby som 1-2 chytil, by sme sa nejak dotiahli, možno by sme urvali aspoň bod, ale ako pravím, necítil som nejak žiadnu motiváciu navyše, alebo jak to povedať. Tak len toľko, že možno to tak niekedy nevyzerá, ale fakt jeme na 100% proste. A je také obdobie, že sa nám proste nedarí a potrebujeme to nejak urvať a nás to mrzí, že my im tiež nerobíme radosť a my takisto ako proste nesme spokojní s tým, alebo nám to nie je ukradnuté. Robíme všetko preto, no ale musíme sa s tým vyhrábať vlastnými silami a dúfam, že proste na nás nezanevrú a prídu nás povzbudiť aj na ďalšie zápasy.